Trkáča plaziaceho sa mi do cesty. Pripravte to zviera. Áno, pane. Tento nevyzeral ako štrkáč, ale aj tak som si myslel. Had. Uviažme ho, chlapi. Priťahni. Uviaž to. Dobre, už to mám. No tak. Murphy je tvoj. Daj pozor. Je to divoch. Pozrieme sa. Ja ho skrotím. Au! Vidíš? Tak ty sa chceš byť? Au! Au! Ako chceš. Poriadne to priťahnite. Murphy, pozor! Pozor! Veď ty skrotneš. Marv, si v poriadku? Chlapi, zožente nejaké posily a odvete to zviera do stajne. Nie.